Dáme si poslednú našim projektíkom, čo sa volal Klina Bordaj, takže poprosím Miša Galika, známeho biológa, a Kafku, známu Kafku. Kde je? Moment. Ešte vám musím poradidovať, že naposledy sme s touto kapelou vystupovali v roku 2008 a odtedy sme nemali žiadnu skúšku, ani v podstate ťažko sa nám je stretnúť, keďže po niektorí bývajú inde, napríklad, ja neviem, v Kamerúne alebo podobne. Takže sme sa dohodli na Facebooku, že sa tu dnes stretneme, tak aby ste to chápali, prečo to tak vyzerá. Som mala pôvodne hrať na gitare, ale manikúra nedovolila túto skutočnosť. Takže preto som si požičala buďho tamborínu, na ktoré neviem, či budem hrať, ale to nič. Končí, Adri, ale kľudne sa zbal. To je moja kolegyňa, vážený. Ja nemám pás, čo mám robiť. Ja nemám pás, čo mám robiť. Ja nemám pás, čo mám robiť. Tak ticho, pes, čo mám robiť. Nemám pás ako Billy Joel. Nemám pás ako Billy Joel. No nemám pás ako Billy Joel. Ticho, pes, čo mám robiť. Ticho, pes. Ticho, pes. A ticho, pes. Ticho, pes. Ty nemáš pás, čo máš robiť. On nemá pás, čo má robiť. Ty nemáš pás, čo máš robiť. Tak ticho, pes, čo má robiť. Ty chceš mať pás ako Billy Joel. Nemáš pás ako Billy Joel. Nemáš pás ako Billy Joel. Ticho, pes, čo mám robiť. Šalení ľudia, čo nám hádžu prachy. Šalení ľudia, čo nám hádžu prachy. Šalení ľudia, čo nám hádžu prachy. Šalení ľudia, hádžu prachy. Ticho, pes. Ticho, pes. Ticho, pes. Šalení ľudia. Šalení ľudia. Šalení ľudia. Šalení ľudia. Ticho, pes. Prepačte, ale to sme proste museli. Lebo nie je časté, že sa stretávame takto.